Iba ujo teta? Nie. Z kostola. Ukáži z kostola, hej. Sedela na obrázku fotky. Voláš sa? Táňa. Anička, počúvaj. Teraz musíš všetkým presvedčiť, odkiaľ si. Nikto tu vie, že ja viem. Dobre, aj bližšie ku mne, aby nás, lebo nás fotia, vidíš. Takže teraz zaspievam pesničku, ja poviem niečo, čo je veľké a ty povieš, že jak sa povie, že je malé, hej, vysvetlím ti to. Napríklad veľký je strom, malý je. Stromček. Veľký je dom, malý je. Domček. Dámy a pani Táňa.